Klokana som videl naživo len v zoologické zatiaľ. Je to maďarské meno, no. A tátko, ten si z toho robí srandu, že je Slovák s maďarským menom a volá sa Čech, ale že by som mal nejaký problém, no tak stane sa mi často, že ho napíšu zle to moje meno, no ale tak ja si z toho nejakú hlavu nerobím. Proste som Češko. Do Prahy som sa dostal vlastne minulý rok v zime. Mne v Slovene skončila zmluva. Ja som tam mal mládežnícku zmluvu a bol som tam 2,5 roka v Ačku. Som tam trénoval s nimi. Tam som moc šancu nedostal. A tak som si vravel, že čo teda. Ich interes nebol predĺžiť so mnou zmluvu, tak s manažerom som sa bavil, že čo, on vravel, že má dobrý kontakt v Bohemke a už tu predtým boli dvaja chalani na hosťovaní, Ivo Janek a Zizi Bragimov od nás zo Slovanu. Som sa ich pýtal, že ako to tu vyzerá, vraveli, že je tu super partia, že je tu perfektné, že sem chodí strašne veľa ľudí na zápasy, tak som povedal, že OK, že skúsime to teda, no a bol som tu na nejakej skúške vlastne a podpísal som zmluvu a som tu, som spokojný a je to zatiaľ super. Keď som sem došiel do Prahy, tak sme zháňali byt, sme sa snažili sami si nájsť, ale sa nám to nejako nepodarilo, no a pán Steinbroch mi vlastne zmanéžoval tento dom. Je to vlastne u Pavla Kuky bývam. Nad nami bývajú jeho rodičia vlastne. S nimi vychádzame úplne super. Kurde, mám čo robiť. Keď sa trošku ponáhľame, pretože sme u nás natáčali, tak si musím ponáhľať, aby som dostal na tréning. Lebo dneska máme zápas. Tak by trenér si nebyl rád, kdyby jsem došel neskoro. Tak Martin Čech, jak se dostal do Bohemky, jak se tu vůbec objevil, takže celý to bylo práce sportovního ředitele pana Steinbrocha, který už se spolupracuje se Slovanem Bratislava. Celkově Martin, řeknu za sebe, kluk s výborným charakterem, pracovitý, poctivý, skromný, dokáže naslouchat, přišel s určitými herníma návykama, které mě se až tolik nelíbily, ale odstranili jsme postupně a dneska se dopracoval do toho, že stálým členem základní jedenáctky, kvůli němu vypadl ze sestavy Pavel Lukáš, který má, řekněme, dlouhodobou výbornou výkonnost, ale my jsme potřebovali vzhledem do budoucna tu stoperskou dvojici už v této sezóně přece jenom trošku omladit a Martin si o to místo řekl a musím říct, že odvádí velmi dobrý výkony, poctivý, pracuje dobře, pracuje poctivě, vidět, že se nechce zastavit v Bohemce a chce jít dál a já si myslím, že budoucnost má v celku slibnou. To ma celkom vystihuje, to zožerem na kila. Dobre, to odložíme. Když jsem přišel Martin Čech do tohoto klubu, tak jestli můžu říct svůj osobní názor, tak jsem měl z něj pocit dost takového tichého zakřiknutého kluka. Jo? Asi to se to odvíjelo od toho, že byl mladý, nebo respektive, že je mladý, je to 88. ročník. Byla z něj cítit taková ta úcta té kabině, jo? Respektive k těm starším hráčům. Ale jako, jestli ho má plnotě jako člověka, tak naprosto upřímně, bez tady vaší kamery, říkám, že je to strašně hodný kluk a jako je prostě špičkově vychovaný. Jo, je to skromný kluk, tichý, má i takovou tu mluvu prostě a cokoliv jako jeden z mladých tady v tomto klubu, což čeká každého mladého v každém klubu, jo, takhle se to odehrává, tak musí věci, které jsou prostě potřebné na určitý zápas nebo někam se jede na soustředění, tak to nanášet do autobusu a tohle, takže bez řečí tyhle ty věci fungují a je to naprosto s ním spolupráce v pohodě, jo, takže říkám, jeho předností je skromnost a perfektní vystupování, jako, jo, to si myslím, že Martin Čech je v tomhle tom gigant. Fanúšci, tak
Keď som bol v Slovane, tak Slováci sú najlepší fanúškovia na Slovensku podľa mňa. V Čechách je to podľa mňa jednoznačne Bohemka. Neviem, ja som videl aj niektoré videá, jak sa napríklad Slovanisti byli s Trnavákmi a mne to príde pre nich ako šport. Ja neviem, akože keď sa idú niekde pobiť na nejaký plácek, tak mne to fakt príde ako šport, že dobre, tak ideme sa pobiť, alebo neviem, ja osobne to nechápem, no. Je to, podľa mňa na štadióne to nepatrí, no. Je to vidno v Anglicku pred pár rokmi ešte sa tam tí fanúškovia zabíjali a teraz tam sedia 2 metry od hráčov a im tlieskajú a proste ani nikto si nič nedovolí, lebo upravili tam zákony a je to proste tak a je to super. Anglický futbal má neuveriteľný náboj len preto, že tí ľudia tam fandia proste a sú od tých hráčov fakt na 3 metre. Toto sa mi páči. V Paríži som už bol, takže to by bolo aj celkom aktuálne. No, že kým to postane, tak to by som sa asi zbláznil. Uvidíme, zatiaľ máme favorita. Tak aby som sa dostal do Premier League, no tak to makám na sebe, snažím sa, treba trénovať aj navyše, trénujem s kondičným trénerom. Som teraz začal od zimy trénovať, takže snažím sa robiť pre to maximum, no. Po tréningu záleží od toho, či má Andrejka školu alebo nemá, ale tak rád si zájdem na kávu s chalanmi, teda často chodím s Rastom Doviakom, chodíme sadnúť na kávu alebo sa proste prejsť do nákupného, keď je škaredo, keď je pekne, tak do mesta. S Martinom sa znám od začiatkom tohto roku a keď som sem prišiel na pôročné hosťovanie. Máme spoločného manažéra a ten mi už o ňom vyprával, že je to dobrý chalan, keď som sem išiel a tak keď som sem prišiel, tak sa ma hneď ujal, poukazoval mi mesto, snaží sa každému pomôcť. Fakt ako dobrý človek, čo som ani sám nečakal, že takýto môže byť k človeku, ktorého ani nepozná a tak. A veľmi mi pomohol pri mojich začiatkoch tuto. To sme našli s priateľkou, vlastne keď sme behali po meste, tak sa nám to zapáčilo. Zatiaľ nám každý chváli. Bol k tomu strašne ľahký plánik, vlastne len to natlčeš a nalepíš. Tak to asi vyzeralo. Ja síce vždycky vravím na návšteve, že sme to tam všelijako merali nejakým kružidlom a tak, ale Andrejka sa vždycky prekecne, vyťahne to, tak som to teraz vyťahol aj ja. Alebo aj v Pucleke tak, tu máme a občas si postaváme, sa pri tom hádame. Mne osobne sa páči toto. Si myslím, že by sa to mohlo páčiť aj Andrejke. Je to zaujímavé pucle, pretože keď si dáš do bytu ako obraz, tak vlastne máš tam skoro všetky farby, takže môžeš už potom aj nábytok doľadiť, aký chceš a je to taká halus. Páči sa mi. Ja rozmýšľam, buď toto, alebo ten Paríž, ale máme vybrané, máme favorita, ideme ho kúpiť. Český slovenský holky, zakrná otázka. Ja mám priateľku Slovenku, takže ja holky moc riešiť nemôžem. Ja poviem, že Slovenky sú krajšie a nemusí to byť pravda. Môj názor je, že Slovenky sú trošku krajšie než Češky. Čím viac ľudí na štadióne, tým je to pre mňa lepšie a tam nie je nikto, tak je to také v podstate suché. Doličky je úplne perfektná atmosféra, tam je to fantastické. Vlastne, či hráme doma alebo vonku, tak tí fanúškovia bohemácky, tí tam vždy dojdu, takže vždy ich je počuť, takže je to super. PlayStation, to si raz kúpim. Sice mladá je proti, ale ja si to kúpim. A máme aspoň pucle, ideme.